To je krásne. Veď to je krajšie ako tanec radosti na Havaji. Slovensko čarovné, hrdé má. Podľa mňa tie spodničky majú úplne zbytočné. Vieš, mne sa to v tých spodničkách páči, pretože je to tajomné. Vieš čo, je to lepšie ako tie slamené na tej Polynézii, nie? Áno, áno. Vidíš niečo? Nie, zatiaľ nič. Ja, nič. Vládko, to nemyslíš vážne? Tak najprv mi vynadáš, že chcem syna prihlásiť na folklór, robíš okolo toho a kadejaké ofuky, a keď ťa sem pošlem, tak... No ja nemám slov. Ľudská, čo tu robíš? Prinesla som ti valašku, ale hlavne, že vidím, čo tu robíš ty. Ups. No, aspoň viem, prečo si sa tak zapálil pre folklór. Ľudská, ti všetko vysvetlím.